Zdravím vás, ja som Rob Urgela a moji klienti, účastníci kurzov a trénujúci u mňa ma poznajú ako učiteľa ozdravných praktík, ako trénera. Praktika, ktorý sa zaoberá ozdravnými cvičeniami, metódami, masážami, praktikami, komplexnými programmi na báze starých technológií, starých ideí, myšlienok, rozvádzam staré ľudové tradície aj východu, orientu na báze či práce s vnútorným prostredím a potom aj staroslovanských, ktoré často sprostredkujú pomoc zvonka, ale vždy ide o to zlepšiť stav človeka, jeho stav, nielen zdravie, ale stav. Zdravie nie je samoučené, takže stav človeka, jeho zdravie, psychiku, emócia, fyziológiu, funkčný fázový stav, tak, aby sa podporili vlastné sebaliečivé procesy, vlastné sily vnútorné. Neliečime zvonka, zapíname vnútorné sebaliečivé procesy, ktoré sú dokonale mnohopolárne. Také, o ktorých v podstate ešte veľmi málo vieme. Ale vieme zase dosť na to, aby sme mohli osvojiť technológie, ktoré nám tu nechali naši predkovia. Okrem živých kurzov, seminárov, táborov, webinárov a tak ďalej, som rozbehol online školu, online výuku, online akadémiu. A na túto tému mám pár vied, mnohí sa pýtajú, či táto online výuka je rovnocenná, že či to bude vedieť, že či to dokáže, že ako to je, že nevie, je neistý, či to zvládne a podobne. Online výuka sa vykonáva, alebo je zaznamenaná na moderných profesionálnych platformách, a teda konkrétne hovorím o profesionálnej jednej platforme, ktorá je dostupná na mobilných zariadeniach, mobiloch, stolových počítačoch, notebookoch, iPodoch, alebo tabletoch a sú priamo určené na štúdium, na diaľkové štúdium. Takže netreba mať žiadne obavy, že to niekto nezvládne, pokiaľ vy za tým počítač vidí, počuje a je schopný svojimi rukami pracovať na sebe, tak všetky obavy sú neopodstatnené, bezdôvodné. Ukážem, ako to vyzerá v skutočnosti, tá online výuka, online platforma, ale predtým ešte porovnanie so živou výukou. Pri živej výuke sa stáva, že sa mi ozvu, zavolajú, napíšu mail, že niečo nevedia, chcú doplniť, chcú sa opýtať. A veď hovorím, že to sme prebrali predsa na výuke. Mnoho ľudí zabúda. Už v deň výuky si zapamätá len 60%. Ďalší deň si pamätá 50-40 nemenej z výuky. Často sa stáva, keď je obrovský objem informácií a praktík, ľudia ani nevedia, že koľko im uniklo výhodou online výuky. Pokiaľ je urobená dobre, prakticky je to, že človek nič nezabudne. Je to konzerva. V tej konzerve sú všetky informácie, celý objem dát, postupov, videí, obrázkov, vyobrazení alebo textov a na videolekciách možno všetky postupy opätovne pozrieť, overiť, pripomenúť. To je obrovská výhoda oproti živým kurzom. Samozrejme, nie je ten kontakt od srdca k srdcu, ale je to sprostredkované cez videa. Poďme sa na to pozrieť, ako to vyzerá. Stránky venované projektu, programom, blok s článkami, môžem kliknúť, blok s článkami, sú venované tým oblastiam ozdravenia prirodzenými metódami, o ktorých sa bavíme. Potom je členská sekcia a programy. Poďme na programy. Jednoducho klikneme na programy, ukážu sa aktuálne kurzy, tých je 6, sú urobené tak, aby to bolo prehľadné, ak nás zaujíma. Sebamasáž. Je to celkom dobre začať ozdravenie od brucha. Preto je veľmi dobré ako prvé si vybrať kurz sebamasáže 3 kľúče k zdraviu, kde pracujeme na ozdravení
vlastných vnútorných orgánov, masáž s partnerom, bielý medveď, stará praktika seba masáže nohami, živicové kúpele podporujú každý seba liečivý proces. Je to v podstate najúčinnejšia forma hydroterapie, o ktorej dnes balneológovia ani netušia. Zlaté kódy zdravia je najkomplexnejším programom, kde pracujeme všetkými zmyslami, meridianový tréning, cez farby, zrak, zvuky a aj jednoduchú formu sebamasáže. Je tam práca tiež s bruchom, zlepšenie stavu pokožky, zlepšenie mikrobioty a tak ďalej. Tibetské zvukové kúpele. Je praktika, kde nevyučujem, ako robiť kúpele, ale zúčastní sa každý prihlásený v podstate doma týchto zvukových kúpeľí online so záznamom. Reflexná diagnostika zdravotného stavu, najnovší kurz. No ak si klikneme na niektorý kurz, napríklad na tento, ukážu sa informácie, o čom daný kurz je. Je tam opis kurzu, video krátke, ako funguje, z čoho sa skladá videolekcie, aké sú tam písomné materiály, až po toho, komu je učený, a vidíme možnosť prihlásiť sa. Tu keď si klikneme jednoducho, ak sa nám páči, chceme sa pridať, vieme sa dostať do tabuľky, ktorú treba vyplniť, a odtiaľ sa dostávame ďalej. Ako sú tie kurzy postavené? Ak sa niekomu zdá, že sú zložité, komplikované, že nezvládne prácu s počítačom, že musí niečo sťahovať, že nevie, či bude dobre klikať, tak môžem s úplne čistým svedomím potvrdiť, že nehrozí, že dnes sú komplikovanejšie mnohé veci na mobiloch alebo na počítačoch aj v bežnom živote. Ide len o jednoduché prečítanie názvu kurz živicové kúpele, kliknutie, a vidíme obsah kurzu, informačné video, obsah kurzu, čo obsahuje, čo sa týka videolekcií, audiolekcií, PDF. Kurzy môžu mať videolekcie, zvukové záznamy s teóriou, vyobrazenie a textové súbory sú praktické. Kurzy nie sú teoretické, ja nie som teoretik. Skúsenosti odozdávam pre použitie v praxi. Dôležité je, kurzy zostávajú natrvalo. Je množstvo online škôl, kde sú obmedzené na niekoľko mesiacov, týždňov, maximálne mesiacov, v domnení, že urýchlia proces štúdia študenta kurzu. Ten úmysel môže byť poctivý, čestný, ale jednoznačne potom prihlásený študent stráca šancu kedykoľvek si program pustiť. Naša výhoda našej akadémie je, že programy zostávajú natrvalo a nemusíte si videá nikam sťahovať, možno ich používať, vracať sa kedykoľvek, upresniť, vybaviť. A ešte jeden pozitívny moment. Do jednotlivých členských sekcií, keď si klikneme do členskej sekcie, to je ďalšia časť stránky. Každý kurz má svoju členskú sekciu, kde sú určené objemy dát, teda informácií, čo sa týka tých videolekcií, písomných materiálov alebo audiolekcií, a budú doplňané novými informáciami. Naša platforma funguje jednoducho, skutočne jednoducho, lebo je postavená na online kurzy, je na to stavaná, vyvinutá a profesionálne pripravená, a my ju používame tak, aby bola pre užívateľov čo najprístupnejšia a najjednoduchšia. Keď
už vstupujeme do členskej sekcie. Keď vstupujeme do členskej sekcie, ako do nej vstupujeme, ukážme si ešte raz. Cez tlačítko členská sekcia. Keď už bude kód, k tomu po chvíľu, s tým kódom sa dostaneme do členskej sekcie. No a uhradili sme, zaplatili a zakúpili kurz Kľúčem zdraviu. Tak dostaneme sa dovnútra tej členskej sekcie s videami a ďalšími materiálmi. Ak to bude Bielý medveď, masáž nohami, tak tam, tu, podľa toho, čo sme, napríklad, máme uhradený kurz Živicové kúpele kapilaroterapiu. Terapia kapilár, geniálna, geniálny vynález, objav doktora Zalmanova vyše pred 100 rokmi. V členskej sekcii je zoznam lekcií. No a máte tu antistresové kúpele, audiosúbor o lymfatickom a kapilárnom systéme 2 a videolekcia, ako pripraviť, a samotné skripta. Skripta obsahujú množstvo tabuliek, klikneme si naň a vieme uložiť do počítača. A potom si to prezerať alebo vytlačiť. To sú antistresové kúpele. Vraciame sa o krok späť. Je to metodika. Kapilárny systém, to je audiosúbor, kapilaroterapia a fyziológia lymfy. Sú to zaujímavosti, ktoré bežne nie sú známe. Znova to možno uložiť a máme to v počítači. Možno to počúvať aj zo sluchátok, stiahnuť do mobilu, možno to počúvať priamo v notebooku, ako kto chce. Vrátime sa späť jednoduchým systémom cez šípky a máme návod prípravy živicových kúpeľov v podobe videa. A tu potom možno používať tú metódu, teda naučiť sa, ako ju používať. A ešte aj rady, kde ich zohnať. A tento vstup do členskej lekcie, do členskej sekcie zostáva nepretržite kedykoľvek. Stačí mať pripojenie na internet, mať zariadenie. Používanie je skutočne praktické, jednoduché a nemusíte okrem audiosúborov a skript kníh si stiahnuť do počítača dlhé videá. Tie zostanú v členskej sekcii u nás. Vrelo odporúčam online lekcie, netreba sa ich báť. Dajú sa používať jednoducho, prakticky a znamenajú zachovanie informácií bez straty, tak aby ste ich mohli používať vo svojej praxi kedykoľvek, s kýmkoľvek, kdekoľvek, na zlepšenie svojho zdravia a celkového stavu organizmu. Tak vám prajem veľa entuziasmu v štúdii veľmi zaujímavých informácií týkajúcich sa našho vlastného organizmu. Všetko dobre vám prajem. Ako si kúpiť program na našej webovej stránke, našej online akadémii, prejdeme si technický, metodický postup, ako si program zaobstarať a ako ho potom užívateľsky používať. Otvoríme si stránku kľúčekzdraviu.sk. Klikneme na programy a vyberáme si daný program, napríklad v našom príklade, v prípade Kľúček zdraviu. Tri Kľúče k zdraviu, to je kurz sebamasáže vnútorných orgánov, viscerálky. Klikáme na Kľúček zdraviu.sk a otvára sa stránka. Sú na nej informácie o mne, o online kurze, o študijných materiáloch, čo obsahuje kurz teóriu prax. Ideme stále dole o certifikáte a ideme dole až na záver, na koniec stránky.
za indikáciami a kontraindikáciami. Tie je dobre si prejsť, či nespadáme medzi kontraindikácie nejakú tuberkulózu, výduť aorty, poškodenie miechy. A pri akutných chorobách treba samozrejme počkať. Akutné hnačky. No a zídeme až na záver spodok stránky, kde je prihlásiť sa na kurz. Klikáme na prihlásiť sa na kurz. Tu sa dajú vidieť ešte zľavy, ak sú nejaké akcie. Prihlásujem sa na kurz kliknutím. Ukáže sa tabuľka, kde je treba vyplniť e-mail, meno, priezvisko, ulicu, mesto, smerové číslo, štát necháme a to budú fakturačné údaje na faktúru. Sú možnosti platby cez Visa kartu, prevodom, aj bitcoinom, bankovým prevodom a rôznymi inými spôsobmi. Nezabudnime oboznámiť sa s obchodnými podmienkami a odsúhlasiť spracovanie osobných údajov. Ak máme zľavový kód, tak aj to. A tu sa potom píše kód. Vyberáme si napríklad Visa kartu. Najrýchlejším spôsobom uhrad je práve karta. Cez tieto karty, keď klikáme, objaví sa potom možnosť zaplatiť. Ak sme vyplnili formulár, uhradili kurz, dostali sme faktúru aj prístupový kód do e-mailu. Skopírujeme tento prístupový kód, alebo ho napíšeme, môžeme vytlačiť. A na našej stránke kľúčejzdravy.sk ideme do členskej sekcie. Kliknutím sme v členskej sekcii. Vyberáme si program, ktorý máme zakúpený. V našom prípade 3 kľúče k zdraviu, to je seba masáž vnútorných orgánov a ukáže sa nám členská sekcia vstúpiť do členskej sekcie. Ukážu sa prázdne kolónky e-mail, login a heslo. Tu si dáme svoj e-mail a heslo, to je kód, ktorý máme z e-mailu. Keď ho zadáme, napíšeme, dáme, stlačíme tlačítko prihlásiť sa. Nezabudnime, treba aj vyplniť e-mail aj heslo. Potom vstupujeme do členskej sekcie. V členskej sekcii nás čaká úvodné privítanie, krátke video a zoznam lekcií. Zoznam lekcií, ktoré sa týkajú videolekcií a keď je nejaká teoretická časť, v danom prípade máme na stiahnutie okruh pôsobenia, certifikát, klikáme si na okruh a môžeme si ho stiahnuť. A teraz nás zaujímajú videolekcie. Treba začať od začiatku vždy. V našom prípade strava. Klikneme vstúpiť. Postupujeme potom voda vstúpiť. Keď klikáme, nepotrebujeme nič stiahovať. Ukáže sa nám video, ktoré púšťame. Toto video sa podľa rýchlosti nášho internetu nahráva, spúšťa. A môžeme cez reproduktory alebo sluchátka počúvať úvodné teórie, vnímať, počúvať, sledovať prednášky a v prípade napríklad vstupujem do tretej lekcie, v prípade praktickej výuky, dajme tomu, tu je seba masáž žalúdka, sleziny a hrubého čreva, dal som spustiť 40 minútu alebo 50, tu je ešte teória a potom ide samotná prax seba masáže v podobe videí, videolekcií.
Ako sa z nich učiť? Zároveň používame svoje brucho alebo svojich blízkych a podľa inštrukcií stláčame brucho, masírujeme, hnetieme, trasieme, zachovávame postupnosť, plynulosť, rýchlosť a tak ďalej. A takto deň, každý deň môžeme niektorú lekciu trénovať, až v danom prípade prejdeme. Dve teoretické lekcie, strava a voda, a potom praktické 1, 2, 3, 4, 5 a záverečná lekcia 6 je kompletnou sebamasážou vnútorných orgánov, kde sa spájajú všetky elementy. Neznamená, že na 6. deň budeme poznať, áno, ale nie ešte vedieť použiť. Treba trénovať viackrát tú masáž tak, aby sme ju zvládli už bez videí a občas sa môžeme k ním vrátiť, keď potrebujeme niečo overiť. A tu praktikujeme, stláčame, robíme seba masáž kompletnú, vždy s komentárom, čo sa deje, čo sa robí. Alebo s opisom. Takto sú stavané videolekcie, jednotlivé, v členskej sekcii pre členov, ktorí si kúpia danú lekciu, budú pribúdať doplnkové videá, doplnkové materiály, ako keby taká biblioteka v rámci jednotlivých kurzov. Použitie členskej sekcie je jednoduché, nie je na tom nič zložité. Momentálne je tam 6 druhov výuky, kľúček zdraviu, seba masáž, zlaté kódy zdravia, komplexný program výživy, tréningu, psychických tréningov, fyzických meridiánov a práca so všetkými zmyslami. Kurs masáže Bílý medveď, hĺbková masáž nohami, kurs živicové kúpele Zalmanova, tibetské zvukové kúpele, kedy my sme účastníkom týchto online kúpeľov, a najnovší kurz reflexná diagnostika zdravotného stavu. Vždy vchádzame do programu konkrétnym tlačítkom a s uvedením kódu, ktorý sme získali.